Ahojte sukulenti, vitajte pri epizóde číslo 62. Pripravte sa na poriadnu shit show. Nemám slov na to, ako zle hráme, akú smolu neskutočnú máme, všetko, čo môže ísť, ide proti nám. Tí šikovnejší z vás môžu tu hore vidieť, že už sme druhí, nie sme prví. Poďme sa pozrieť na to, ako sa to celé vyvinulo. Naposledy sme spolu hovorili, v tomto zápase to sme videli, porazili sme podbrezovú 3-0. Ďalší zápas, Zlaté Moravce, zvíťazili sme 5-1. Uh, super. Všetko vyzeralo, že bude fungovať tak, ako má, ale potom prišiel tento sled zápasov, dve prehry po sebe, potom výhra v pohári, ale v lige ďalšia prehra, čiže tri ligové zápasy po sebe sme prehrali, v každom jednom sme mali lepšie XG. Prvý zápas. Hrali sme s Dunajskou stredou. Bolo to viac menej vyrovnané, ale keď sa pozrieme na XG v tom danom zápase, tak na konci dňa sme mali dať o jeden gól viac ako DAC. 1,66 ku 0,79. Gól nám dal kto iný ako Matúš Hulínek. Hráč, ktorý má obrovskú formu, najmä proti nám sa dosť presadzuje. Rozhodol tento zápas prospech nášho supera neradoval sa, dole bolo napísané, že z rešpektu k svojmu bývalému klubu, tak napriek tomu, že boli iba na hostovaní u nás, má, nás má vo svojom srdiečku a odmietol sa radovať z gólu, ale nezabránilo mu to ten gól dať, takže tu sme trošku srdce rvúco kvôli Hulinkovi prehrali 1-0. Potom prišiel duel s Trnavou. Opäť zápas, v ktorom sme boli lepší. Myslím si, že to XG bolo nie tak veľmi výrazne v náš prospech. Áno, vidíte, že ten zápas mal pravdepodobne skončiť remízou 1,4 1,18 v náš prospech. Ach, neviem, čo povedať. Klás nám dal gol po tom, čo ušiel našej obrane. Vystredal som toho obrancu, ktorý za to bol zodpovedný. V druhom počasu sme boli oveľa lepší. Hans dokonca aj skóroval, ale gól nebol uznaný kvôli offsajdu. Prehrali sme 1-0. V týchto dvoch dueloch teda sme nezískali ani jeden bod a v jednom z duelov Žilina takisto prehrala v tom istom kole, ale myslím, že to bol hneď tento prvý, keď sme s Dunajskou stredou prehrali, tak Žilina vtedy zvíťazila, to znamená, že nás predbehla, pretože mala lepšie vzájomné skóre so zápasov a dostala sa na prvú priečku a potom tu sme prehrali s Trnavou, prehrala aj Žilina. Potom prišiel tento duel s Podbrezovou, kde to vyzeralo, že konečne sme si napravili chuť. 3-1, no Kosi hetrik, inak no, Kosi sa snaží, no Kosi maká a dáva góly, ale nie vždy to stačí. Tak toto som si myslel, že dobre. Malá kríza, je to zažehnané. Prišiel duel so Spartakom Trnava. V 14. minúte sme viedli 2-0. XG na konci zápasu bolo v náš prospekt 2,15 k 1,34. Asi sme mali vyhrať 2-1. Možno remíza 1-1 by bola spravodlivá. Alebo 2-2. No každopádne boli sme lepší tým. Mali sme si odniesť nejaké body. Vyhrávame 2-0. No kosí 2 góly. Všetko je super, paráda. Takáč dáva na 1-2. Ja myslím, á, možno ešte budú nejaké problémy. Cez polčas hovorím chlapcom, udržte si pozornosť, nezaspíte na Vavrínoch. Kotlár za 5 minút otáča vedie Trnava 3-2. Klas potom ešte pridal gól na 4-2. My sme dali v 91. minúte. Nkosi dal na 4-3. Završil svoj hat -trick. Ja som si že dobre, aspoň teda ten hat -trick. Posledných pár sekúnd dokonca. Helembaj vyrovnáva na 4-4. Dávam tu oslavné kolečko dole. Gól nebol uznaný kvôli offside. Ďalší zápas, ktorom sme prišli o body. A chcel som vám ukázať ešte jednu vec v tomto dueli. 14. minúta vedieme 2-0. V tom istom kole hrala aj Žilina. A bol to duel túto proti Dunajskej strede, ak sa nemýlim. Žilina viedla v 15. minúte 2-0. Čiže v 15. minúte na oboch, oba týmy, ktoré boli v tom čase prvé, viedli 2-0. My sme prehrali 4-3, Žilina prehrala 3-2. A tu môžete vidieť tú katastrofálnu formu Žiliny. Toto bol ten duel, kedy oni porazili pod Brezovu, my sme prehrali, takže nás predbehli. Ale potom vždy, keď sme my prehrali, tak prehrala aj Žilina, aby s nami súcitila. Čiže nakoniec to nie je až taká tragédia, ale teda nevyvíja sa to vôbec dobre. Potom sme urvali výhru 2-1, kosy, dva góly. Tento naozaj ťahá dopredu. Nebol to zápas, ktorom sme boli o mnoho lepší, ale na konci som začal brániť, všetko išlo dozadu. Zranil sa tu Laky na 9 mesiacov, prišli sme o nášho náhradného ľavého obrancu, takže teraz všetko je na Helenbajovi. Ale teda odnesli sme si 3 body z tohto duelu, bohužiaľ na takisto vo svojom paralelnom dueli. Potom prišlo semifinále, v ktorom sme dostali žreb Dunajskú stredu a bola to opäť Hulínek show plus Atila Jožef Kánoc, títo dvaja hráči nám dali dokopy 3 góly, ešte sa pridal aj Patrik Lacko, úžasnou strelou asi z 20 metrov, takže tuto vyzeralo, že je po všetkom, prehrali sme 4-0 a nenastupil som s až takou oslabenou zostavou. V obrane som to trošku rotoval, ale vpredu bol tam aj Misa, bol tam Hanslík, prišiel on kosi, hral aj Rekosilva, Bekimdreju, takže vôbec to nebola oslabená zostava, prehrali sme 4-0, ale bol to dôvod, v ktorom sme si konečne zaslúžili aj prehrať. Na konci dňa bolo XG 2,15 1,08, takže asi to nemalo byť 4-0, ale Zaslúžene sme teda prehrali. Potom prišiel domáci dôvod proti Slovanu Bratislava. Priebeh môžete vidieť sami. Vyhrávame 3-0. Paráda. Začnem pomaličky striedať unavených hráčov, trošku sa stiahnuť. Slovan dáva na 1-3. Potom 84 minúta, Slovan dáva na 2-3. Ja začínam panikáriť, neviem čo mám robiť. Všetko som stiahol dozadu, dali sme veľmi defenzívny štýl, žiaden highlight. Našťastie sme tu vydreli, tú, to víťazstvo 3-2. Žirina vtedy ale mala tuše Michalovca alebo nejakého ľahšieho súpera, takže ona zvíťazila. Tým pádom sme len nestratili na ňu žiadne body, ale nedokázali sme ju predbehnúť, ale veľmi, cená veľmi cené víťazstvo. Cena bela Belasimi, ktorých máme kontinuálne problém porážať. A potom prišiel tento duel z Dunajskou stredou, lígový. Aj my sme vyrovnali z penalty, ale oveľa bolestivejšia bola penalta v 88. minúte, ktorú Balič premenil. Dunajska vyhrala 2 -1. A bol to, bolo to to kolo, kedy Žilina prehrala. Takže keby sme to udržali, keby sme tú penaltu nepustili, tak by sme mali plus jeden bod a predbehli by sme Žilinu. Ale miesto toho sme kapitulovali znova ďalšia prehra v lige, ktorá znamenala, že sme si žiadne body nepripísali, našťastie teda ani Žilina. A potom prišiel tento odvetný zápas s Dunajskou stredou, ale keďže prvé kolo skončil 4-0, nedával som na veľké šance, nastúpil aj rok Kidrič, snažil som sa šetriť hráčov, ktorí by patrili do základu a tým pádom sme veľkú šancu nemali, dlho sme držali stav 0-0 a potom Dunajska dala na 1-0, trošku som zvýšil útočenie, poslal som tam Kosiho a pochopiteľne práve tento hráč, ktorému to teraz padá, skóroval a vyrovnal na 1-1, tak aspoň to nebola porážka, ale celkovým skore 5-1 sme vypadli. V druhom semifinále Žilina mala ľahší los, mala prešov, doma vyhrával Žilina 3-0 a potom prehral s Prešovom v Prešove 1-0, ale v finále tým pádom celkom jednoznačne si to viete vyvodiť, Dunajská streda proti Žiline. Fandím asi Dunajskej strede, nemám teraz veľa dobrých slov na futbal manažéra, tak nech aspoň vyhrá ten tým, ktorý nás takýmto spôsobom zotrel v Slovnaft -e. ale je to tragédia. A najhoršie na tom je, ja neviem, čo mám zmeniť hráme stále rovnako a sme schopní prehrať 4-0 v pohári a potom poraziť 3-2 Slovan. Máme tú istú taktiku, ktorá veľmi krásne fungovala. Dávam hráčom trošku oddychnúť, prehováram im do duše, snažím sa resetovať ich hlavy, aby sa vrátili do toho stavu, kedy túto sama zelená, víťazstva na 0, 5-0, 2-0, 4-0. Tá istá taktika. Porazili sme Spartak, Trnava 4-0. Teraz sme s nimi prehrali 1-0, tu je to 1-0 a 4 dnes sa s nimi znova stretneme a dúfam, že dokážeme zvýťaziť, lebo neviem, neviem, čo mám robiť. Analizoval som tie zápasy. Čo nás zabije je občas gól z diálky. Neviem, ako tomu zabrániť, ale tým, že máme taký hustejší obranný val, máme tam troch obrancov, dvoch defenzívnych záložníkov, tak tými sú častokrát nutené strievať z diálky a skrátka im to teraz padá. Sú schopné dať ten jeden gól, ktorý dostane do vedenia a my potom nestíhame, nevládzeme, zosypeme sa a prehrávame tie duely. Máme obrovskú smolu. Videli ste góly z offside -u. Častokrát nám neuznali gól, ktorý mohol znamenať vyrovnanie, ale nepodarilo sa. No je to, je to smutné, je to ťažké. Uvidíme, ako to vidie teraz. Dúfam, že mi pomôžete. Sukulenti, posielajte pozitívnu energiu. Ideme do dvojduelu proti Spartaku Trnava a Emeška Žilina. Situácia v tabulke sa má tak. Rovnaký počet bodov ako Žilina. Vďaka tomu, že sme porazili Slovan, tak sme im odskočili ale potom sme ten jeden duel prehrali, Slovan porazil v priamom súboji Žilinu, to by mal byť tento duel, áno, slovom porazil Žilinu 2-0 a my sme prehrali z Dunesko stredu 2-1 po tej penálte v 88. minúte, takže Slovan sa v úvodzovkách dotiahol, ale stráca 8 bodov, nemyslím si, že ešte nejako výrazne prehovorí do súboja o titul, ale my versus Žilina, stíhacia jazda, je to o tom, kto zaváha momentálne, sme bohužiaľ ten tým, ktorý raz zaváhal a super to využil my. Žilina nás vtedy predbehla, a odtedy nás nepustila prehrá len vtedy, ak prehráme my, ako náhle my získame body, tak ona to dorovná a získa rovnaký počet bodov. Stačila by jedna remíza a Žilina by prehrala a boli by sme späť na koni, boli by sme späť na čele, ale v tejto chvíli sme my tí, ktorí naháňajú Žilinu, napriek tomu, že sme dali o 26 gólov viac, tento gólový rozdiel, máme lepšie o 26 gólov, sme druhí a o všetkom rozhodnú podľa mňa aj vzájomné zápasy proti Žiline. Čakajú nás dva jeden aj dnes, to znamená odohráme so Spartakom a potom so Žilinou a vyzerá to, že záverečné kolo Fortuna Ligy môže byť rozhodujúce, môže rozhodnúť o všetkom posledný zápas, v ktorom sa stretneme doma so Žilinou, ale ešte predtým nesmieme stratiť šancu na to, aby sme vôbec v tom zápase mohli vybojovať titul, pretože naša, súčasná ligová forma je horibilná. Dúfajme, že s vašou podporou to na kamere zvrátime. Poďme teraz na duel proti Spartaku Trnava, ktorý, ak sa nemýlim, je štvrtý stráca 3 body na Slován, takže aj on sa teoreticky ešte môže prebojovať a prebiť na túto pozíciu. V tejto edícii Fortuna Ligy by tretie miesto malo ísť do konferenčnej ligy, pretože vo finále je prvý s piatým, takže by nemalo hroziť to, že sa tretiemu nič neujde, tak ako na minulej sezóne a bude tu duel, bude tu playoff o konferenčnú ligu, takže má zmysel bojovať aj o tretie miesto, verím, že Trnava spraví všetko preto, aby predbehla Slován, takže nebude to vôbec ľahký duel, posledných dvoch zápasov máme proti Trnave negatívne skore 3-5, dve prehry, musíme to teraz vrátiť, tak poďme na to. Takto bude vyzerať naša základná jedenáska. Situáciu nám nejako neulahčujú početné zranenia. Ako som spomínal, Lucky je, teraz je to 6 až 9 mesiacov. Ten je mimo poškodené krížové väzy. Tam s ním môžeme počítať možno v polke druhej sezóny. Larby bol zranený, stále nie je fit. Enzo bol zranený, ale to mi až tak nevadí, aj keď má trošku lepšiu formu konečne. Kubisky bol zranený, Derenda ako náš hráč doprava bol zranený, čiže nemal som alternatívu za Sudara. Amaury bol zranený, e, Taškovič odohral dva duely, odkedy ste ho nevideli, pretože mal veľmi vážne zranenie, e, zlomený prst na nohe. Prosím pekne, kvôli zlomenému prstu na nohe dva mesiace nemohol hrať, takže všetky tie duely, ktoré ste videli, sme museli odohrať bez neho. Potom tu po zranení som ho nechal chvíľku hrať v tom zápase proti Slovanu a potom celý zduvel proti Dunajskej strede, ten ligový iba 6,6, dúfam, že skôr nadviaže na tieto výkony a bolo to len také prvotné rozohranie sa po zranení, ale mali sme toho neskutočne veľa zraneného, to nám naozaj nepomáhalo, aj dosť veľa žltých kariet a stáli niektorí hráči, v istom okamihu som nemal žiadneho pravého beka k dispozícii, no katastrofa, katastrofa, Poďme to zvrátiť. Dúfam, že v priebehu tejto epizódy sa mi nálada bude kontinuálne zlepšovať a na jej konci sa budem usmievať z prvého miesta v tabulke. Pomôžu nám k tomu, dúfam, títo chlapci. Vpredu Misan Kosy. Hanslik stratil formu, posledných 5 zápasov 6,54 bez gólu. Kosy naopak ten strel 7,5 hodnotenie z posledných 5 duelov. Neviem, či nedal 6 gólov alebo 7 gólov dokopy, boli tam 2 hetriky. Takže tu momentálne kosy je to najlepšie, čo máme. My sa takisto trošku by potreboval pridať. V zálohe Reko ten sa snaží, ale pozrite sa, posledných 5 duelov 6,6 a jemu odišiel akýkoľvek elán do života. Bekim Drew to isté, 6,6. Náhrada, Šej ktorý by tam mohol hrávať 6,62. Seren Pedersen 6,84. Taškovič 6,74. No, všetkým odišla forma. Ale teda vyskúšame to s týmto zaohniským triom Rekosiu Andreju Taškovič. Vľavo helenbaj, ktorý hráva relatívne dobre. Mal tam trest kvôli kartám, takže by mal byť relatívne oddychnutý. Vpravo Sudar, moja jediná alternativa doprava, takže tomu sa nesmie nič stať. V obrane Župán Sokol Huk. Uh, ten Brazilčan, ktorého som prejedol Amauri, zatiaľ obrovské sklamanie. Kedykoľvek nastúpil, tak to bolo zlé a hodnotenie okolo 6,6-6,5. Rast tam mal tuším 6,8 a toho ťahá na to celkové hodnotenie 6,62, ale veľká slabota, no ale keď sa pozriete na, na, tých posledných 5 duelov, Soko 6,78, Župan 6,7, Tomážuk 6,68, na stredačke Todd 6,62, jediný, kto by to ako tak mohol zachráňovať je Larby, ale ten je teda ešte zranený a myslím si, že nie je doporučené nie je po, doporučené, aby nastúpil, takže budeme sa musieť zaobiť bez neho, takže toto bude naša obrana trojica, Huk, Župan, Sokol a v bránke Prokop, ktorý sa snaží, ale tých gólov púšťa dosť veľa. Keď som dal šancu Valachovi, bolo to ešte horšie. Vidíte, 6,6 hodnotenie, nič moc. Pozitívna novinka a zda jediná je, že Bekim Drew je už tiež seniorský reprezentant. Povolali ho do Kosova, odohral dva duely. Odohral tie duely veľmi dobre. Takže tam sa mu darí, aj som mu pogratuloval, všetci sme šťastní, akurát by sme to mohli aj v lige predviesť. Tak pomená na to. Čo by ste povedali vy hráčom v takejto situácii? Tuto Trnava má vynikajúcu formu, vstupuje ako prvá podľa aktuálnej formy, my sme štvrtí. Ideme na tú pomstu. Viem, že sa chcete pomstiť, tak sa poďte pomstiť. Väčšina na to zareagovala. Poďme skúsiť ešte tým hráčom, ktorí nejakú emóciu neprejavili, povedať, že im verím. Všetci sme namotivovaní. Poďme do tohto duelu. Žilina bude hrať tuším s Dunajskou stredou, tam bolo napísané, takže hm, uvidíme, kto, kto teraz stratí body, alebo či obaja zase zvýťazíme. Poďme do toho, chlapci. Vyzerá to dobre, nedostali sme go v prvých 10 minútach. Máme prvú strelu na bránu, Trnava zatiaľ nič. Žilina hra tiež 0-0, je to prvý highlight, 16. minúta. Sudár, beží mu tam kosy, snažil sa ho nájsť, ale nech našiel ho, lopta sa k nám však vrátila. Bekindreju, Taškovič bol zblokovaný, Becky má šancu znova rozohrať, každá lopta teraz ide cez Bekima, nesmie ju stratiť, vľavo je Helenbaj, našiel ho, Helenbaj, Taškovič, Helenbaj, Taškovič, Helenbaj, center, úúú, trafili sme brvno, neviem, či toto bol ten highlight, a úúú, to vyzeralo, že lopta prepadne pred prázdnú bránu, ale nepodarilo sa, Trnava je úplne rozhádzaná, mali by sme to využiť, ale Helenbajov oh, center je zblokovaný a budeme mať rohový kop, to by mal zahrať Rekosilva, už tam ide, Máme tu veľa schopných hlavičkárov. Župan, Sokol, Misa, našiel Sokola, ale tomu sa nepodarilo presadiť. Ale vidíte, také pološance, všetko vyzerá, že možno s troškou šťastia by to tam padlo. Nie, také šťastie my teraz krátka nemáme a nie sme schopní sa presadiť. Žilina zatiaľ hra tiež 0-0. Všetky oči musia byť na tomto dueli Dunajská Žilina. Dunajská vede, 1-0. V tejto chvíli nám stačí aj na to, aby sme predbehli Žilinu. Pomená to, pozbudíme chlapcov. Máme štandardku, Sokol hlavičku, ja tesne míňa bránku, dobrý boj Rusov nemusel zasahovať, stav zostáva nezmenený, nič, Trnava nič nehrá, ja už vidím ako tento zápas dopadne. V tejto chvíli sme lepším tímom, tvoríme toho viac, XG už sme mali dať jeden gól, táto šanca zdá sa, tá Sokolová hlavička bola považovaná za veľmi veľkú šancu, no dúfajme, že sa, že na to nedoplatíme. Nevedeme si vôbec zle, pokiaľ budete naďalej makať, ono to príde, Môžeme skúsiť, kto tu je nervózny, je Taškovič. Nie som spokojný, to ho namotivovalo. Županovi máte naviac, verím, že to dosiahnete. Namotivovaný a Kosimu môžeme povedať asi to isté. Máte naviac, verím, že to dosiahnete. Bráňa mi sa iba 6,6. Ten má v tejto poslednej dobe také duely, že ne, ne, keď dá gól, tak je to dobré. Ale pokiaľ gól nedá, tak sa trápi. Nie je schopný sklepovať tie lopty a hľadať svojich spoluhráčov. My sme preskočili sem dole, neviem prečo, a Žilina vyrovnala na 1-1 naspäť na čele tabulky, aj keď sa nedozvieme asi, kto dal ten gól. Grafika nám to neukazuje, už je to tam Mofose. No, poďme skúsiť niečo zmeniť. 6,5 má misa, ja ho asi stiahnem, aj keď dobre vidím to ešte horšieho hráča, a to je Helen by 6,2. Dobre, príde tam Rozman, ktorý je junior, nie je, nie je až taký dobrý hráč, ale zkrátka 6,2. A takisto Taškovičovi sa nedarí, príde tam Sören Pedersen, takže spravíme toto dvojstriedanie a pokiaľ to nevíde, ú, nejaký highlight som možno zmeškal, uvidíme, či to je len kvôli tomu, že robím zmeny. A pokiaľ tieto zmeny nezaúradujú, tak tam teda stiahnem aj misu, pošlem tam Hanzlíka a upravíme mu tú rolu. Väčšinou ho dávam ako napadajúceho alebo tvorivého útočníka, tomu viac svedčí ako cílový útočník. Ale teraz je tu, budeme mať rohový kop. Šanca pre nás. Malo by prebehnúť aj to striedanie, ak ešte neprebehlo. Teraz prebehlo a zahráva. Reko, nenašiel nikoho a Trnava ide dopredu. Blaško ťahá loptu. Vysúva Pačindu. Pačinda z očí voči nášmu brankárovi a prehrávame. 1-0 prvá streva na bránu a prehrávame 1-0 proti Spartaku Trnava, ktorý opäť dáva gol z ničoho. Nič, nič. XG 0,12 mala tá šanca. No ide dole Misa, príde miesto neho Hanslík a z Hanslíka spravíme tvorivého útočníka. Zvýšime tempo, začneme hrať trošku priamočiarejšie. Pokúsime sa trošku so široká hrať, aby sme nutili superov behať. Lopty budeme rozohrávať na našich krajných obrancov a budeme ich rozohrávať krátkými odkopmi rýchlo, čiže nech sa lopta dostáva na kraje a ťahajú to rýchlo dopredu. Budeme napádať, vyššia línia napádania. Skúsime takto, Verím ti, ro, verím ti Robo, aj keď takú formu bohvie ako teraz nemáš, ale musíme skórovať. V dueli, v ktorom sme jednoznačne lepší, musíme opäť doťahovať a mňa už to nebaví, diváci. Nič. absolútne nič. Hrať výraznejšie, rýchle centre, prihrávať do priestoru, tu nie je moc čo meniť. Môžeme to zmeniť a rozohrávať za superovú obranu, pretože zjavne toto neprináša žiadne ovocie veníme na veľmi útočný štýl, na chlapca zakričíme a spravil som všetko, čo sa dalo. Je tu highlight, uvidíme, ale v poslednej dobe to skôr vyzerá tak, že by to mal byť highlight pre supera. Ideme dopredu, Pedersen ťahal loptu. No, Kosi mu nenabieha, ale teraz mu nabieha, Kosi! Kosi! Kosi ho strela, míňa bránku a máme z toho len rohový kop a ten odvracajú bez problému Vyháli, to je ten, ktorý som vravil, že ho chcem kúpiť. No, Skúsme ešte recyklovať loptu do 16. Hanzlík, ale nepred, nepredpad loptu cez Antoniho. Nadstavený čas, môžeme skúsiť ešte posledné zúfale pokusy a našich obrancov dať dopredu ako útočné krídla. Sudar tam vie hrať, Rozman až tak veľmi nie. No a to je asi všetko, čo môžem spraviť. Zvyšok je už na maxime. Posledných pár sekúnd a Trnava z jednou strelou na bránu víťazí 1-0. My so šiestimi strommi na bránu a XG 1,56. Opäť bez gólu. O všetkom rozhodol Pačinda. Naši záložníci Andreu Areco Silva, pekný výkon. Bohužiaľ, nedokázali sme to vyšperkovať. Sú nespokojní, hráči sú vždy namotivovaní, nestrácajú ducha, neklesajú náladou, ale bohužiaľ nedokážeme zlepšiť svoje výkony. Všetko je proti nám, máme totálnu smolu. Superoví brankári chytajú ako polobohovia my nie sme schopní zabrániť jednej dvom šancem súpera. Žilina uhrala tú remízu v Dunajskej strede, to znamená, že už sa od nás odtiahla. Čiže už neplatí to, že pokiaľ my prehráme, tak aj Žilina prehrá, pokiaľ my vyhráme, tak aj Žilina vyhrá. Teraz sme prehrali, Žilina remizovala, buduje si trošku odstup. Aj keď tento jeden bod zatiaľ v tejto chvíli nič neznamená. Môže sa ešte ukázať ako kľúčový, ale pre nás je dôležité poraziť Žilinu v priamom súboji nič iné sa nepočíta. Slovan len remizoval so Zemplinom Michalovce, takže ten na nás stráca stále vyše 6 bodov, čiže viac ako dve víťazstva. V tejto chvíli je to 7 bodov. Trnava, teda tá sa dotiahla na Slovan. Dunajská a Trenčen sú tu v úzadí. Ružomberok má katastrofálnu formu, teraz uhral remízu, aj keď teda viedli 1-0 v 95. minúte z penalty, strátili body. Ružomberku sa veľmi nedarí a vyzerá to, že on bude zostupovať a Senica bude ten tým, ktorý pôjde do baráže, ale uvidí sa ešte v ich dueloch. Ale tak ako tam jeden fanúšik hovoril, že ho to doháňa k šialenstvu, aj mňa to doháňa k šialenstvu. Nič nám nevychádza. Potešiť nás môže aspoň to, že Dominik Janošek odohral už 19 duelov za Jenisej, takže za chvíľku nám budú musieť vyplatiť extra peniaze plus 210 tisíc, ale to nás z biedy nevytrhne. My potrebujeme túto našu otrasnú formu zlomiť a začať vyhrávať. Poďme na ten duel so Žilinou. Tu nám hra ponúka pohľad na to, aké duely nás čakajú, takže je tam ten dvakrát vzájomný duel. Máme tam obaja Michalovce, ktoré by sme mali poraziť. Jediný rozdielový zápas je, že Žilina bude hrať s Trnavou, ktorá je vo veľkej forme a my s Dunajskou stredou, ktorá síce nie je možno v takej veľkej forme vo všeobecnosti, ale proti nám ide úplne bez problémov. Takže žiaden ľahký zápas, fakt jediné, čo je tu hrateľný super je Michalovce, Prečo to ukazuje 7 pozíciu? Zasa sa to pokazilo. Zasa sa to pokazilo a Zemplín Michalovce spadol. Napriek tomu, že nemohol spadnúť, tak spadol pod čiaru. Nejaký bug je tu obrovský v tejto hre a ten systém, ktorý je podľa mňa samo sebe šialený, že sa rozdeluje súťaž na dve polovice, tak hra to niecelkom zvláda a znova sa stalo, že tým, ktorý by mal odohrať, teda ktorý by aj napriek zlým výkonom mal zostať v tejto pšestke, spadol pod čiaru, no nevadí, aspoň budú Michalovce ešte viac demotivované a tento duel naozaj je povinný. Žilina musí zvládnuť duel s Michalovcami, aj my musíme zvládnuť duel s Michalovcami, čo je ale najpodstatnejšie je zvládnuť tieto dvojzápasy Petržalka Žilina, kde sa rozhodne o budúcom majstrovi Fortuna Ligy. Poďte spolu so mnou, sú Musíme vzývať bohov všetkých našich predošlých strelcov. Prosím, vzbuď sa. Adelíno, potrebujem tvoju energiu. Jedinák, potrebujem tvoju energiu. Bamidele, potrebujem tvoju energiu. Všetci hráči na ihrisku, majte v sebe duchov našich bývalých najlepších strelcov. A poďme konečne dať nejaký gól. Poďme vyhrať. Poďme, chlapí, ideme. Naša základná jedenáctka. Misán Kosi, Rekosilva, Pedersen, Dreju, Sudar, Helenbaj, Larby, Župan, Sokol, Prokop, Larby je stále zranený a stále mu neodporúčajú hrať, ale je to hráč, ktorý má široko ďaleko najlepšiu formu, možno vďaka tomu, že nehral tieto posledné zápasy, ale je jediný, ktorému ako tak dôverujem, že by mohol vzadu ubrániť konečne nejaký ten 1-2 ojedine útoky, z ktorých dostávame góly. Reko Silva Andreu odohrali skvelý zápas, tam nemám čo meniť. Taškovič po zranení, bohužiaľ, dva slabé zápasy, povedal som, že sa musí zlepšiť. Teraz dostane šancu Søren Pedersen, ktorý predsa len to priemerné hodnotenie má lepšie v posledných duelov. Vľavo, vpravo nemám alternatívu, takže to tu zostáva a dúfajme, že Nkosi konečne začne skórovať tak, ako tomu bolo pred pár zápasmi. Je pravda, že po jednom z duelov si vypýtal nový kontrakt a ja som povedal, že nie, teraz to nemôžeme riešiť. Naviac má zmluvu do roku 2029, čiže na 3 roky má kontrakt ešte. Nech si to pochopiť, možno aj preto nie až tak veľmi dobre teraz hrá, ale Dúfam, že príde ku zmyslom a povie si, že je dôležitejší výkon týmu ako peniaze, ktoré dostáva. Uvidíme. Na striedačke Balachuk, Rozman Taškovič, Kulibali, Berteli a Hanslík. Keby ste chceli vedieť, Amauri sa zranil znova. Zdá sa, že jeho e, náchylnosť ku zraneniam je trošku horšia, ako som si myslel, ale aj tak by sa nedostal do základnej jedenásky ani na striedačku. Takže až tak nám to vadiť nemusí. Toto sú naši hrdinovia, ktorí to idú skúsiť pre nás vybojovať. Poďme na to. Hráme vonku, to je dosť veľký problém, najmä u niektorých našich hráčov, ktorí zkrátka doma podávajú lepšie výkony ako vonku. Neviem prečo to tak je, ale je to. Je tu veľmi veľa povzbudzujúcich slov, môžeme sa dostať na čelo tabulky, vyhráte tento zápas pre fanúšikov, očakávam, že zvíťazíte, prerušíte smolnú formu. Ja viem, že toto, keď poviem, tak sa nič nestane, ale je to to, čo by si naozaj zaslúžili hráči počuť. Hrajte pre fanúšikov, fandili nám, celú sezónu nám fandia, pozerajú videá, chodia na zápasy musíme to pre nich vyhrať, tak skúsim to povedať pochopiteľne to vo futbol manažerovi dlhodobo, keď apelujete na fanúšikov, tak hráči kašľú na to, pre nich fanúšikov nie sú dôležití, ale vieme to napraviť dôverou. Verím vám, máte v sebe duchov našich bývalých hráčov, všetkých som tu vyzval. Pomena na to, pomena na to, prosím, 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 prosím. Opäť to nie je televízny duel. Neviem, podľa čoho si Jojka a RTVS vyberajú duely, ale dobre. Ideme na to. Najhorší scenár je, že prehráme so Žilinou, Slovan vyhrá nad Trnavou a začne nás dobiehať ešte aj zo spodu. To by bola už úplná tragédia. Chlapci, poďme. Prebehlo 15 minút. Máme o jednu strelu viac, ale taký nudný zápas. Bez nejakej výraznejšej šance. Držíme lepšie loptu, máme vyššie XG. Všetko toto som už videl. Kým nedáme gól, tak neverím v to, že sa nám podarí niečo z tohto duelu odviesť. Remíza nestačí, mali by sme vyhrať. Rohový kop pre Žilinu, hlavička, od tyčky sa to odráža mimo. Mohlo platiť to staré známe, Petr hrá hra dobre, super dá gol, ale nestalo sa. Jediný highlight mal náš super, to nie je boh vie čo. Vidíme, že aj šance sa vyvíjajú, no my sme teraz zelení, Žilina je žltá, ok. Tak Petr zelená je trošku vyššie ako Žilinská žltá, ale nestačí to. Nech sa by na chlapcov zlí, som spokojný, poďte, ešte trošku na to nadviažte. Akurát tým hráčom, ktorí majú naozaj slabé hodnotenie, tak tým separátne poviem, že ste ma nepotešili. Nemalo to nejaký dopad na pokles ich morálky. Rohoviko pre nás. Zasa lopta, ktorá mohla skončiť pre koľkoľvek, ale končí u supera a ten ide do brejku, Sprangler ťahá loptu, prebehol cez Pedersena, ale nič extra nevymyslel. Stále pri lopte Sprangler našiel Bernáta, ale Bernáta sme obrali a môžeme ísť dopredu. Larby, Helenbaj, Pedersen. Pedersen vie potiahnuť loptu, ale bol obratý, ale udržal si loptu. Bernát ho neobral o ňu. Pedersen dáva doprava na Sudara. Sudar, nebezpečná lopta do 16. -ky. Misa! Misa dáva gól! Yes! yes. Misa. Naša mizéria je aspoň na chvíľku zažehnaná. Vyhrávame proti nášmu najväčšiemu sokovi Žiline. 1 Sudár našiel misu, toho nikto nebral a hlavičko dáva gól, neviem, či som nevystrašil Kupka, ktorý za mnou leží, môžete ho tu vidieť. Aj ten nám verí a posiela nám svoju energiu, ale Žilina má šancu hneď, hneď vyrovnať. Helenba netrafil obtú Kaňuch, Kaňucha treba brať, penalta. Penalta? bude to penalta? nie, Bernard Sprangler strieľa a míňa bránku. Prejdeme na vyrovnaný štýl hry, nebudeme už tak bušiť do supera. Prežili sme teraz, šancu supera na veľmi rýchle vyrovnanie. Zatiaľ, zatiaľ, vyhrávame, je to dobre. Kto hrá zle, poďme sa, dobre, je tu highlight, po tomto highlighte sa pozrieme na to, kto hrá zle a či musíme niekoho stiahnuť. My sa podržať, podržať loptu Pedersen, center do 16 bude, nie, da, vracia Misovi, ten striela, ale bohužiaľ trafil bránku len z vonkajšej časti. Poďme sa pozrieť na to, ktorí hráči ako hrajú a či je tu niekto, si zaslúži striedanie. Larby 6,6 a Helenbaj opäť. Slabý výkon Helenbaya iba 6,6. Dobre, pošleme miesto Helenbaja Rozmana, ten je aj tak defenzívnejšie ladený, obrané za kroky 14 a tak ďalej a zmeníme ho na krydelného obrancu obraného. Sudara tiež trošku stiahneme dozadu, bude stále ofenzívny, ale nebude až tak do tých výpadov chodiť a týmito kozmetickými zmenami by to mohlo zatiaľ stačiť. Poďme, záverečná pol hodina. XG zatiaľ hovorí o tom, že tento zápas mal skončiť asi 0-0. Takou nemastnou neslanou remízou. Ďalší highlight, ktorý začína držaním našej e, lopty v našej moci, rozman. Bohužiaľ, lopta sa odráža dozadu. Nedokázali ju dostať do 16, ale máme ju stále my. Nukosi. reko, posúva Misovi. Misa. Lopta. lopta, kto dal gol? Dajú to Misovi. Vlastný Juraja Košuta, vyhrávame 2 -0. Ďakujem. Adelino, Bamidele, Jedinák. Ďakujem. Ďakujem. Duchovia našich bývalých strelcov ovplyvnili aj súpera a toto neviem, čo bolo za Ačkošu. To súverejne posunú do svojej bránky. Neviem, či si pýta angažma v našom klube, ale ďakujem. Ďakujem, Jurko. Posledných 15 minút. Začíname zdržovať a môžeme hrať trošku disciplinovanejšie. Spravil som jednu zmenu, to som vám nepovedal, ale sadol som si a začal som analyzovať naše zápasy a málo strieľame. Veľmi veľa našich akcií končí prihrávkami v 16. Aj asistent mi povedal, že mali by sme zmeniť pomedzenie strelby z diálky na strieľať hneď a zdá sa, že to funguje. Uvidíme, či tento zápas dotiahneme do úspešného konca. Už som tu bol. Už sme viedli 2-0, bolo to proti Trnave. A nakoniec z toho bola porážka 4-3. Takže ešte sa predčasne neteším. Andreju, rozohráva na supera, miesto toho, aby v pokoji rozohral. Teraz nás trošku tlačia, ale žiadna nebezpečná lopta do 16 zatiaľ neprišla. Rozman odvrátil hlavičkou. Košut, tento vie vystreliť, to vieme. Do nesprávnej brány, ak Prokop krásne chytil. Nie, bol to, bol to zjavne iba tyčka. Takže bez zákroku nášho brankára. V tejto chvíli efenkujeme my supera. Poďme striedať, ideme zdržiavať, ideme byť Otravný, nechutný, 6,5 Rekosilva príde miesto neho Shea Koulibaly, prvé striedanie. Potom príde hneď ďalšie o pár minút. Je tu teraz highlight pre nášho supera, Košut rozohráva štandardku, Gwen Fan Funk, Sprangler a je to, dávam obranný štýl hry. 3 minúty do konca, super dáva gól. je to ďalší highlight pre supera. Korbelič neprekonal a je vyrovnané. Nie, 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 ja mám dosť diváci. Viete čo? Nastavím tu útočný štýl. Dáme. Útok. Vrátim sa to do toho, čo tu malo byť. Podpora. Pošleme tam Hanslíka, miestom Kosiho A nechávam takto našich hráčov. Nech si hrajú, keď chcú. Ja, ja mám toho dosť. Vyhrávame 2-0. Všetko hrá v náš prospech. A potom príde toto. A opäť klesáme. Hop, čo som ešte dám, mám tu všetko, mám útočný. Jop, užívajte si. chubiť na to sa nedá dívať. výkon našich chlapcov, ktorý prináša jeden bod. Napriek tomu, že sme mali lepšie XG, že Žilina trafila dokopy trikrát bránku, dala 2 góly v 88. a v 90. minúte a vďaka tomu sme tento duel, dá sa povedať, de facto prehrali. To je jedno, že sme získali jeden bod. Jeden bod nič nerieši. Žilina nám neušla, ale v priamom súboji so šancou o to získať naozaj naspäť prvú priečku Zajtra vás všetkých čakám na tréningu, žiaden od nebude, toto je katastrofa, ja neviem. Hra ma nenávidí, čokoľvek spravím, ak sa nám aj chvíľku darí, chvíľku, taký maličký pocit nádeje, že oh, vyhrávame 2-0, všetko bude super. Tu mať, zoberie mi to hra, úplne ma rozcupuje na zemi, rozkope. Dve minúty dokonca vyhrávame 2-0 a je z toho remíza 2-2. Nemám čo povedať, rozúrene odídeme. Slovan vyhral, ešte to by ma mohlo potešiť. Nie, Slovan prehral, takže aspoň tí nás nedobieha, nedobiehajú. Miesto toho Trnava predbehla Slovan a náš najväčší problém, zdá sa, zozadu bude teraz Trnava, ktorá už stráca 6 bodov, to znamená, sú to len dva zápasy, ktoré keď Trnava vyhrá, tak my, možno, možno, my ešte možno spadneme na tretiu priečku. Nech sa mi o tom rozprávať ďalej. Prehrali sme, aj keď sme teda iba remizovali, je to de facto prehra, v zápase predtým, kde sme si asi remízu zaslúžili, sme prehrali. Škoda reči, poďme sa pozrieť na to, čo si dáme na budúce. Neviem. Michalovce by sme mali poraziť, ale teraz už neverím ničomu. Posledný zápas sme vyhrali pred mesiacom, takže je možné všetko, ale nebudem dávať duel proti Michalovcem na kameru. Vrátim sa na tvoj zápas Slovan dunajska streda. Čiže tento duel dúfam, že vyhráme ale možno je všetko. Potom si dáme dvojzápas proti Slovanu, vonku, mali by sme uhrať body, ale neviem. A potom doma proti Dunajskej strede, kde sa podľa mňa bude rozhodovať o tom, či má alebo nemá zmysel dvojho proti Žiline. Naša forma úžasná. Prehra, remíza, prehra, remíza. Žilina, tá je na tom dosť podobne. Prehra, prehra, remíza, remíza. Takže tými, ktoré sú momentálne na čele tabulky, zažívajú oba Otrasné duely, škaredé zápasy, v ktorých buď získajú bod alebo ani jeden. V našom prípade je to ešte o to lepšie, že niekedy, niekedy vyhrávame o dva góly, niekedy sme lepší celý čas a aj tak nezískame tri body. Fajn, s touto pozitívnou správou sa s vami lúčim. Nepýtam si od vás ani lajky, ani od, odoberania, toto nemá zmysel. Uvidíme sa budúci týždeň, snáď v trošku lepšej forme. Ja to dovtedy rozdýcham a pevne verím, že. Záver sezóny zvládneme a ešte ten titul uchmatneme, aj keď teraz sú naše šance veľmi mizivé. To je na dnes všetko. Majte sa pekne.